Vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán kontrolór, vítam vás na dnešnom 25. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Betlanovce. Na úvod konštatujem, že zo 7 poslancov, ktorí zložili zákonom predpísaný sľub, sú v úvode prítomní 5 poslanci. Pán Fenčák a pani Budinská sú ospravedlnení. Vyhlasujem zasadnutie obecného zastupiteľstva za uznášanie schopné. Podklady k rokovaniu zastupiteľstva vám boli doručené v elektronickej podobe a rokovaniu zasadnutia predchádzalo pracovné stretnutie 19. decembra 2025. Návrhy uznesení sa budú čítať v skratenom znení, v plnom znení budú zverejnené. Prvý bod schválenie programu. Návrh programu zasadnutia vám bol doručený spolu s pozvánkou a materiálmi v elektronickej podobe. Návrh programu bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle v zákonom stanovenej lehote. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Body programu boli zverejnené podľa potrieb obce, alebo je z vašej strany nejaký návrh na vypustenie niektorého bodu? Dávam hlasovať za body návrhu programu tak, ako boli zverejnené. Ďakujem. Dávam návrh na doplnenie schválených bodov programu. Za obec navrhujem doplniť. V bode 12 doplníme návrh na schválenie zmluvy o prevádzkovaní verejnej kanalizácie. Za bod 12 bude vložený bod 13, doplnenie a zmena uznesenia zo dňa 3.11.2025. To je uznesenie 323/11/2025. Za vložený bod 13 bude vložený bod 14, doplnenie a zmena uznesenia číslo 324/11/2025. Ale tam to bolo zverejnené. 324/11/2025 zo dňa 3.11.2025. Za vložený bod číslo 14 bude vložený bod číslo 15, správa o výchovno-vzdelávacích výsledkoch a podmienkach školy za školský rok 2024-2025 a ostatné body sa prečíslujú. Sú z vašej strany ešte nejaké návrhy na doplnenie navrhovaného programu? Nie. Dávam hlasovať za doplnenie bodu číslo 12. Ďakujem. Navrhovaný bod číslo 12 bol schválený. Dávam hlasovať za navrhovaný bod číslo 13. Ďakujem. Čiže navrhovaný bod číslo 13 bol schválený. Dávam hlasovať za navrhovaný bod číslo 14. Ďakujem. Navrhovaný bod číslo 14 bol schválený. A dávam hlasovať za navrhovaný bod číslo 15. Navrhovaný bod číslo 15 bol schválený. Takže môžeš uznesenie. Uznesenie číslo 332/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa návrhu tak, ako bol zverejnený a doplnený. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Bodu číslo 1 bolo prijaté uznesenie číslo 332/12/2025. Bod číslo 2. Do návrhovej komisie navrhujem pani Moniku Marečakovú, pána Davida Barilu a pána Martina Lutera. Uznesenie číslo 333/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce volí návrhovú komisiu v zložení MGR Monika Marečaková, pán David Barila a pán Martin Luther. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 2 bolo prijaté uznesenie číslo 333/12/2025. Tretí bod. Za zapisovateľa na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva určujem pána Hodáka, za overovateľov pani Marečakovú a pána Barilu. Uznesenie číslo 334/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce berie na vedomie poprvé určenie zapisovateľa z rokovania obecného zastupiteľstva MGR Stanislav Hodák, po druhé určenie overovateľov zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva MGR Monika Marečaková a pán David Barila. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 3 bolo prijaté uznesenie číslo 334/12/2025.
Štvrtý bod kontrola uznesení. Konštatujem splnenie uznesení číslo 309/11/2025 až 322/11/2025 a 326/11/2025 až 331/11/2025. Uznesenia číslo 206/9/2024, 256/1/2025 a 323/11/2025 až 325/11/2025 sú v plnení. Uznesenie číslo 332/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce berie na vedomie predloženú správu o plnení uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 4 bolo prijaté uznesenie 335/12/2025. 5. bod. Rozpočtové opatrenie číslo 17. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 17/2025. Je to zvýšenie príjmov rozpočtu obce a výdavkov rozpočtu obce z dôvodu poskytnutia finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu a EÚ. Je to navýšenie rozpočtu v sume 40 eur, príjem z preplatených výdavkov na aktivačnú činnosť, ktoré budú použité v súlade s účelom. Navýšenie rozpočtu v sume 3516 eur je navýšenie normatív na materskú školu z dôvodu prepočtu na žiaka od 1.9.2025 a bude použitý na mzdy, odvody a tovary a služby v materskej škole. Suma 1075 je navýšenie príspevku na sociálne znevýhodnených žiakov v materskej škole a tiež bude použitý na tovary a služby v materskej škole. Suma 60 eur je navýšenie rodinných prídavkov, ktorých obec je osobitným príjemcom. Príjmy s kódom zdroja 1BB1 a 1BB2 sú nasledovné. 18 000 eur je dotácia, zálohová platba na jednoduché pozemkové úpravy, 6132 eur je navýšenie rozpočtu na členov miestnej občianskej a preventívnej služby, 456 eur je navýšenie rozpočtu na sociálneho pedagóga v materskej škole a vo výdavkoch budú použití v súlade s ich účelom. Týmto rozpočtovým opatrením sa príjmy a výdavky bežného rozpočtu navýšia o sumu spolu 29 279 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Tak môžem uznesenie. Uznesenie číslo 336/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce berie na vedomie zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 17/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 5 bolo prijaté uznesenie číslo 336/12/2025. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 18/2025. Ide o navýšenie príjmov, ktoré neboli rozpočtované, alebo je potrebné ich navýšenie. Je to daň z ubytovania v sume 218 eur, použije sa na nákup čipov na vodu v rómskej osade. Z prenajatých pozemkov v sume 700 eur sa použije na tovary a služby obecného úradu. Správne poplatky v sume 500 eur sa použije na tovary a služby ciest. Príjmy za strávne a réžiu v sume 1200 eur sa použije vo výdavkoch na potraviny a réžiu školskej jedálne. Kapitálový príjem z predaja pozemkov v sume 191 eur sa vo výdavkoch použije na nákup pozemkov. Týmto rozpočtovým opatrením sa navýšia bežné príjmy a bežné výdavky o 2618 eur a kapitálové príjmy a kapitálové výdavky o sumu 191 eur. Celkom sa rozpočet navýši o sumu 2809 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 337/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 18/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 6 bolo prijaté uznesenie číslo 337/12/2025. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 19/2025. Jedná sa o presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Je to presun z položky tovary a služby sociálneho pedagóga v sume 2092 eur na položky mzdy a odvody do poisťovny sociálneho pedagóga
Presun normatívu na materskú školu z položky nemocenské na položku tovary a služby. Presun medzi položkou úroky z dlhodobého úveru na položku poplatky v banke v sume 100 eur. Presun medzi položkou tovary a služby verejné osvetlenie na položku odvody do poisťovní verejné osvetlenie. Presun medzi tarifným platom rozvojového tímu a nemocenskými odvodmi rozvojového tímu v sume 146 eur. Týmto rozpočtovým opatrením sa medzi výdavkovými položkami presunie spolu 2873 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 338/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 19/2025. K bodu dávam hlasovať. Dobre. Tak k bodu číslo 7 bolo prijaté uznesenie číslo 338/12/2025. 8. bod správa číslo 7/2025 o výsledku kontroly evidencie a vybavovania žiadosti doručených podľa zákona číslo 211 roku 2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Znenie neskorších predpisov ste všetci dostali. Má niekto otázku k tomuto bodu? Uznesenie číslo 339/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce berie na vedomie správu číslo 7/2025 predloženú hlavným kontrolórom obce. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 8 bolo prijaté uznesenie číslo 339/12/2025. 9. bod. Okresný súd Spišská Nová Ves doručil obci výzvu na voľbu prísediacich podľa paragrafu 140 zákona číslo 385 z roku 2000 zbierky zákonom. Na základe uvedeného bola doručená výzva zverejnená na úradnej tabuli obce a na jej webovom sídle za účelom zistenia záujmu o miesto prísediaceho z radov obyvateľov obce. Do dňa 30. novembra 2025 nebola obci doručená žiadna žiadosť oprávnených osôb alebo záujem zo strany oprávnených osôb o miesto prísediaceho v zmysle zverejnenej výzvy. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 340/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce berie na vedomie skutočnosť, že po zverejnení výzvy na oznámenie záujmu obyvateľov obce Betlanovce stať sa prísediacimi na okresnom súde nebolo doručené obci Betlanovce žiadne oznámenie či iné písomné podanie, v ktorom by bol zo strany obyvateľov obce prejavený záujem v zmysle zverejnenej výzvy. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 9 bolo prijaté uznesenie číslo 340/12/2025. 10. bod. Návrh na zriadenie spoločného obecného úradu. Na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva ste dostali informáciu o návrhu na zriadenie spoločného obecného úradu, teda spoločného stavebného úradu so sídlom v Rabušiciach. Ďalším krokom je schváliť účasť obce na združení finančných prostriedkov a zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Tak môžeš. Uznesenie číslo 341/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje po a. účasť obce na združení finančných prostriedkov za účelom zriadenia spoločného obecného úradu na vykonávanie združených činností. Po b. zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 10 bolo prijaté uznesenie číslo 341/12/2025. 11. bod. Žiadosť neverejného poskytovateľa sociálnej služby o finančný príspevok na starostlivosť o obyvateľa obce. Nezisková organizácia Humanitarian má v sociálnej starostlivosti obyvateľku našej obce. Na zabezpečenie tejto sociálnej starostlivosti predložila obci žiadosť o poskytnutie finančného príspevku. Obec Betlanovce má v rozpočte na tento rozpočtový rok na tento účel vyčlenené určité finančné zdroje. Podľa prognózy vývoja podielových daní
Ministerstva financií Slovenskej republiky zo septembra tohto roku predstavuje čiastka na jedného obyvateľa v priemere 321,86 eur na rok. V predloženej žiadosti konkrétna suma nie je uvedená. Obec poskytuje prostriedky na sociálnu starostlivosť a jej obyvateľov podľa svojich rozpočtových možností. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Navrhujem sumu podľa podielu obyvateľa obce na podielových daniach, čo predstavuje 26,82 eur mesačne. Vyjadrite sa. Za. Treba im pomôcť. Oni nenapísali presne koľko súťaže, keď nenavrhneš toto. No, takže to je uznesenie. Uznesenie číslo 342/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje finančné prostriedky na financovanie poskytovanej sociálnej služby podľa paragrafu 75 zákona číslo 448/2002 zbierky zákonov neverejnému poskytovateľovi Humanitarian nezisková organizácia Jarabina 289 06531 Jarabina. Výška príspevku pre prijímateľa sociálnej služby Malcová Etela je vo výške predpokladaného vývoja podielových daní Ministerstva financií Slovenskej republiky zo septembra 2025 prepočítaného na jedného obyvateľa obce, čo činí 26,82 eur na mesiac. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 11 bolo prijaté uznesenie číslo 342/12/2025. 12. bod zmluva o poskytovaní služieb spočívajúcich vo využívaní funkcionalít mapovej aplikácie URL a zmluva o prevádzkovaní verejnej kanalizácie. Predkladám vám na schválenie predpokladané finančné plnenie vyplývajúce z predložených zmluv, ktoré zabezpečujú využívanie podkladov katastra nehnuteľností vo vyššej kvalite, vo väčšom rozsahu a nezávisle na katastrálnej mape z katastra portálu a prevádzku obecnej kanalizácie. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 343/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje dodanie služby spoločnosťou MAPSFI SRO ulica Jana Holého 8479/5 917/01 Trnava a spoločnosťou VAK Service SRO Kuzmányho 5000/1 05801 Poprad s finančným plnením podľa zmluvy. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. V bodu číslo 12 bolo prijaté uznesenie 343/12/2025. 13. bod zmena uznesenia číslo 323/11/2025 zo dňa 3.11.2025. Na základe prerušenia návrhu na vklad je potrebné časť uznesenia opraviť a časť doplniť v zmysle rozhodnutia o prerušení návrhu na vklad. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 344/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov doplnenie a zmenu uznesenia číslo 323/11/2025 zo dňa 3.11.2025 v nasledovnom rozsahu ďalej ako v texte. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. K bodu číslo 13 bolo prijaté uznesenie číslo 344/12/2025. Bod číslo 14 je zmena uznesenia číslo 324/11/2025 zo dňa 3.11.2025. Ide presne o ten istý bod, pretože to bola jedna kúpna zmluva. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 345/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov doplnenie a zmenu uznesenia číslo 324/11/2025 zo dňa 3.11.2025 v nasledovnom rozsahu ďalej ako v texte. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K
K bodu číslo 14 bolo prijaté uznesenie číslo 345/12/2025. 15. bod je hodnotiaca správa o výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy. Pani riaditeľka materskej školy predložila túto správu, ktorú ste dostali spolu s materiálmi. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 346/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacích výsledkoch a podmienkach školy za školský rok 2024/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. K bodu číslo 15 bolo prijaté uznesenie číslo 346/12/2025. 16. bod. V zmysle zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva v Betlanovciach navrhujem vyplatiť mimoriadnu jednorazovú odmenu za rok 2025 každému poslancovi vo výške 500 eur za vysokú časovú vecnú náročnosť výkonu mandátu poslanca obecného zastupiteľstva a za kompletné organizačné zabezpečenie kultúrnych a športových podujatí. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 347/12/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje mimoriadnu jednorazovú odmenu každému poslancovi obecného zastupiteľstva vo výške 500 eur za vysokú časovú a vecnú náročnosť výkonu tejto funkcie a za kompletné organizačné zabezpečenie kultúrnych a športových podujatí. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. K bodu číslo 16 bolo prijaté uznesenie číslo 347/12/2025. Má niekto z vás niečo do bodu rôzne? Ďakujem všetkým prítomným za účasť a ukončujem zasadnutie obecného zastupiteľstva. Všetkým prajem príjemné sviatky.